odštartované, Maťo Homola sa výborne odlepil do svojho miesta, ale Petr Fulín už pôjde cez neho hneď. Na začiatku Fernando Monge zostal stáť na štartovom rošte. Fernando Monge sa rozbieha až teraz do týchto pretekov a bude úplne posledný. Fernando Monge odštartoval katastrofálne do týchto pretekov. Na prvom mieste pôjde do prvej zákruty Andreas Pfister. Zľava sa tam na neho tlačí Stian Paulsen. Hondy sa prepadli. Momentálne na 3. mieste je Rikli, 4. Petr Fulín. Maťo Homola je na zhruba 6. mieste, ak som to tam dobre videl. Ešte problémy v prvej zákrute pre Karamiševa. Sme v druhej, veľmi rýchlej zákrute. Na 1. mieste bude Paulsen, 2. Pfister. Počkáme si na ten prvý sektor. Brzdíme do prvej zákruty. Paulsen na 1. mieste, Pfister 2. Tretia zákruta, Petr Fulín na 3. mieste. Paulsen pred Andreasom Pfisterom, 3. je Petr Fulín, 4. Christian Fischer. Na 5. mieste Riklis, 6. Peter, 7. Nemec, 8. Zonderegger, 9. Homola, ale tam sa to už vymenilo.